Dobrý deň, prejem z nadácií Charity Agape sme prišli do Sýrku. Písali ste Kristínku, aby sme jej priniesli vozík, ktorý nám dali darcovia s veľkým srdcom a z Radnoviec, takže pozdravujeme Andrea Fert, pozdravujeme köszönjük nagyon szépen Andrea Fert a Nagy Szívet és a Nagy Adomant a nech sa to dobro vracia všetkým dobrým ľuďom, takže prídeme sem, vidíte, že sú dobrí ľudia, ktorí darujú vozík a takto darujú nohy detičkám. Takže tu máme maminu Kristínky, tie sa volá Andrea, ako darkyňa toho vozíka, takže pozdravujeme ju, stáde to zo Sýrku. Takže ideme dnuka ku Kristínke, takže tu máme malú bojovničku Kristínku. Tak, Ujo prišiel, tak. A takto tu žije Kristínka skromne v tejto jednej izbičke. Akú pomoc by ste potrebovali tu? No, ja by som chcela pre Kristínku najmenej tú pračku, lebo periem v ruke. No a šatstvo dáke. Áno. Takže šaty sme doniesli, čo nám dávate vy, dobrí ľudia, s veľkým srdcom. Ďakujeme všetkým, ktorí takto pomáhate nadácii Charity Agape. Takže máme plné auto darov, čo nám dávate vy, dobrosrdeční ľudia. Ďakujeme aj Charita Sliač. Ďakujeme všetkým dobrým ľuďom. Ak by ste vedeli pračku, prosíme vás, pomôžte tu malej bojovničke Kristínke s pračkou. Ona má detskú mozgovú obrnu a nevie chodiť, vie hýbať len jednou rukou. Takže už tu máme vozík, je skoro ako nový. Ďakujeme Andrea Fert. Ďakujeme z Radnoviec, ďakujeme za obrovské srdce, takže Kristínka sa už teší, nebude musieť tu sedieť medzi 4 stenami, ale bude vedieť ísť, chodiť von medzi zdravé detičky a radovať sa tam s nimi, takže ste jej darovali takto nožičky. Ľudia, prosíme vás, pomôžte Kristínke. Každý, kto pomôže jednému z mojich najmenších, ako keby mne pomohol, povedal Ježiš Kristus, takže si pomáhajme všetci navzájom a to dobro sa vám vráti všetkým. Ježiš Kristus vám všetko to vráti a zbierate si v Božom kráľovstve poklady nie na tejto zemi. Ďakujeme, dobrí ľudia. Kristínka sa už teší, že sú dobrí ľudia, lebo je napísané, že ktorí majú dostatok a nepomáhajú z toho, budú potom mať nedostatok a budú žiť v plači a smútku. Lebo telo ostáva tu na tejto zemi, ale duša pôjde buď hore, alebo dole. Takže není jedno, či z tých darov, čo máme, z toho bohatstva, či pomáhame svojim blížnym, alebo nepomáhame. Lebo tento život na tejto zemi je krátky, ale ten život tam hore je večný, takže rozdávajte radosť. Kristínka by ešte potrebovala jednu posteľ. Kto by vedel pomôcť posteľou, aby Kristínka vedela kľudne spávať, aby vám poďakovala Kristínka za vaše veľké srdcia, už sa ako teší. A tiež je napísané, že tí, ktorí sú tu chudobní, ktorí nemajú čo jesť, nie sú nasýtení, potom tam budú nasýtení a tam budú žiť večnej radosti. Ako povedal aj Vilo Rozboril, budujte si schodíky tam hore do neba, takže pomáhajte svojim blížnym, pomáhajte spolu s nami, zatlačte tlačidlo sledovať, zatlačte tlačidlo zdieľať video, aby sme dostali viac vozíkov a aby sme vedeli priniesť viac radosti aj do ďalších rodín. Blahoslavení sú tvorcovia pokoja, ktorí rozdávajú Boží pokoj, lebo to sú Božie deti, povedal Ježiš Kristus. Tak rozdávajme radosť, rozdávajme pokoj, darujme, pomáhajme si navzájom, nesúďme a budeme žiť večne v raji. Aj tu na zemi by mohol byť raj, keby si každý pomáhal navzájom. Nedostávam opatrovateľský príspevok, som na hmotnej núdzi. A ešte hore nad video dáme adresu Kristínky a kto by vedel pomôcť potravinami. Bola by to veľká pomoc pre Kristínku, tiež aj potraviny. Žijú tu chudobne, zobrali im aj príspevok opatrovateľský, takže vidíte, ako ťažko sa žije aj tu v Sýrku. Ježiš Kristus povedal, kto vie dneska činiť dobro, nech činí, lebo keď nie, aj to je hriech. A hlavné je zdravie. Keď nemáme zdravie, nemáme nič. Takže prosíme vás, ľudia, ktorí máte zdravie,
pomôžte tu v Sýrku Kristínke, potrebovala by nejaké potraviny, nejakú posteľ a tiež práčku. A tu sú aj dary, ktoré nám dávate vy, dobrosrdeční ľudia, Charitas Sliač, takže máme tu plno darov, celé auto darov bolo. Ďakujeme vám, nech vás Pán Boh žehná, sprevádza cestou na tejto zemi za tú radosť, ktorú rozdávate aj tu, Kristínke, aj tu v Sýrku, Andreji. Ďakujeme, dobrí ľudia, ktorí nesúdite, ktorí pomáhate svojim blížnym. Nech sa vám to dobro vracia a nech ste tam hore potom šťastní všetci na večné veky, ale budete šťastní aj tu na tejto zemi, lebo aj mne sa to dobro vracia, ktoré rozdávam na tejto zemi. Ďakujem vám, dobrí ľudia, aj z nadácií Charity Agape. Pozdravuje vás pani riaditeľka a pán predseda. Ahojte.